unesené dievčatá, musíme odtiaľto zmiznúť, sa ocitli v pasci. Nebojte sa, nemôže sa vás ani dotknúť. A jeho najnebezpečnejšia identita. Volám sa Hedvig. Koľko máš rokov? 9. Môžeš nám ukázať cestu? Sa ešte len prebudí. Pustite ma tu! Stoj! Pekne si sa vyfarbila. James McAvoy. V kinopremiére. Uniesol nás a chce ma zabiť. Rozpoltený. V piatok o 20:35 na Jojke.